Ahojte, máme pred sebou poslednú výživovú výzvu a nie je ňou nič iné ako príprava ideálnej večere. Večera ako taká by mala predstavovať vyváženú bodku za náročným dňom, ale netreba zabúdať aj na optimálne doplnenie živín, ktoré ste stratili alebo potrebujete do ďalšieho dňa. Táto výzva je šancou na prípravu chutnej večere, ktorá ale hlavne nezaťaží organizmus. Dôležitá je opäť zelenina, tentokrát ale surová a listová a ideálne v kombinácii s olivovým olejom a octom podľa vašej chute, poprípade citrónovou šťavou. Prečo ich tam pridávame? Presne preto, ako sme pridávali tuk pri obede, takže kvôli dobrej stráviteľnosti a vstrebateľnosti všetkých živín. Takisto netreba vynechať zdroj bielkovín. U nás je zdrojom bielkovín brínza alebo nejaký domáci syr. Takisto môžeme ho vymeniť za vysokopercentnú šunku alebo opečené mäsko. Množstvo zeleniny a proteínov by sme sa nemuseli báť, ale treba si dať pozor na množstvo sacharidov, ktoré jeme počas večere. Napríklad ja ich tu mám prítomné iba vo forme takýchto maličkých pár brusníc. Čo sa týka inšpirácie na výbornú večeru, opäť budeme postovať do tejto facebookovej skupiny nápady, ktoré sú na našom blogu. Tak, ja sa teším na to, čo znova pripravíte počas celého tohoto týždňa a prajem príjemné a nápadité varenie.